Priatelia, vás zdravím v novom videjku, dáme si také naučné okienko, čo sa stalo v rámci indexového marketu, pretože tam sme mali nejaký bias a máme po FOMC. Čiže pôjdeme ku grafom, pozrieme sa, čo sa stalo aj v útorok, aj v stredu, ale začneme ako inak než Forexovým kalendárom. Pretože Forexový kalendár, priatelia, je to najdôležitejšie a stále to opakujem a budem to opakovať, kde máme časy, kedy dochádza ku krekom v korelácii. Čiže SMT alebo sequential SMT a ten market jednoducho má tendenciu v tom danom čase mať impuls. Okay? A ten impuls my ako tradery potrebujeme. My chceme obchodovať, keď je trh volatilný, nechceme obchodovať, keď nemáme high impact news alebo pred high impact news, hej, to by sme nikto nemali robiť, pretože tam jednoducho je šanca, že ten market bude low probability, že ten market bude v range, že nám nebude doručovať jednoducho tak kvalitné setupy ako na news a práve v priebehu tých news to takto klikne a častokrát tam uvidíte ten setup, ktorý chcete. Čiže pred high impact news silno odporúčam nebrať žiadny trade. Ja osobne sám, ak mám red folder, tak neobchodujem Londýn. Pre mňa je Londýn úplne nepodstatná session, ale práve naopak zameriavam sa na New York session, prípadne afternoon session, keďže dneska sme mali FOMC a FOMC vždy máme o 8 nášho času, tak tam je prioritná vyslovene pre mňa afternoon, čiže poobedná session v New Yorku a nič iné ma nezaujíma. Zajtra máme posledný deň, máme nezamestnanosť, čo je pre mňa tiež podstatné, čiže určite 100% budeme mať zase model akumulácie, manipulácie, distribúcie, takže budeme mať bias na ten market takisto ako sme bias mali pred FOMC, pretože sme mali svoju úvodnú akumuláciu. Čiže ako som hovoril v minulom videu, vždy keď prídem k tým grafom, tak od bodu, kedy je akumulácia prítomná na grafe, tak od toho bodu ja obchodujem ten daný smer. Tie náhľady, ktoré dávame, videá, ktoré budú pribúdať aj na tento YouTube kanál, tak v podstate vždy, keď budem mať nejaký bias na market, alebo väčšinou, keď budem mať nejaký bias na market, pretože niekedy je ten model akumulácie, manipulácie, distribúcie veľmi rýchly v rámci intraday, hej, akože tam dávať nejaký bias, točiť video sa neoplatí, pretože ten bias je rýchly, čiže v podstate to nechávame takto na skupinu, kde vždy si vyznačíme veľmi presný bod liquidity. Na indexoch, ako sme predikovali, by the way, koho to zaujíma, kto chcete mať nejaké updaty, čo sa týka biasu na market, či už je to euro, alebo sú to indexy, alebo je to bitcoin, čiže krypto, tak môžete zčeknúť môj Twitter, kde ja v podstate dávam vždy bias na trh, vždy ho dám pred tým, ako ten market vôbec pôjde k tej likvidite, čiže môžete si to popozerať, ten bias na ten market je skutočne veľmi high probability a tá úspešnosť je nad 90%, čiže ten draw na likviditu pred tým, ako ja otvorím vôbec trade, tak ja ho musím mať stanovený, pretože chcem vedieť, že či chcem obchodovať bullish market alebo chcem obchodovať bearish, proste čo si chcem všímať, hej? Čiže všetko, čo vysvetľuje aj ICT a všetko, čo vysvetľuje aj DAI, sequential SMT, áno, sú to funkčné koncepty, ale veľmi vám uľahčí tú prácu, keď vy viete, na aké sequential SMT sa chcete zamerať, alebo na aké SMT sa chcete zamerať. Pretože v realite vy tých sequential SMT a SMT uvidíte v tom grafe viacej. Hej? A niektoré sequential SMT a SMT sú fejkové a dajú sa vyfiltrovať. Okay, dajú sa vyfiltrovať tým biasom, priatelia. Čiže kľudne si to pozrite. Ako vravím, tak tie náhľady sú veľmi presné. Čiže také maličké promíčko na môj Twitter, kde som aktívny a môžete to tam v podstate sledovať. Čiže čo sa týka správ, hej, tak nám je v podstate jedno, hej, ako traderom nám je úplne jedno, že vystúpi Pavel a čo povie. Hej, to nás nikoho nezaujíma. Ono je to super na to hľadať si dôvod za tým, čo spravil ten market, prečo sa to stalo, prečo sa to udialo, hej, ako prečo ten market v podstate išiel down, prečo sme dumpli od tohto daného bodu.
je nám to v podstate úplne jedno, pretože všetko je v grafe. Hej, čiže to si zapamätajte. Všetko je v grafe a ten graf vám hovorí, kam ten market pôjde. Je to úplne irelevantné, že čo je v tých vyhláseniach obsiahnuté. A prejdem tu teraz k Nasdaqu a k S-ku. Pretože to sú naše dva hlavné asety, ktoré sledujem v rámci akumulácie, manipulácie, distribúcie. A v tomto danom bode, ako sme aj rozobrali v minulom videu, som aj písal, že Nasdaq sell side liquidity, čiže prioritne sme na indexy bearish a budem sa sústrediť na obchodovanie shortov, pretože tento celý leg, ktorý tu aktuálne Nasdaq vyprodukoval, tak je veľmi pravdepodobne manipulácia. Čiže je to manipulačný leg, ktorý bude následne zmazaný v distribúcii a v podstate to sa aj stalo. Čiže ako náhle máme identifikovanú akumuláciu na markete, tak je potrebné, aby sme obsiahli v tej našej analýze aj Nasdaq a aj SPX, pretože sú to dva naše hlavné asety. Takisto ako je to Bitcoin a Ethereum a takisto ako je to aj euro a dolár. V tomto danom bode, vzhľadom na to, že máme akumuláciu viditeľnú aj na 4-hodinovom časovom rámci, tak vždy beriem ten najvyšší časový rámec. Keď je akumulácia opticky viditeľná aj na 4 hodine, aj na hodine, aj na 15 logicky, vždy beriem ten najvyšší časový rámec. Čiže v tomto bode, ak mám stanovenú svoju akumuláciu, vychádza mi z nej jednak terminus, to znamená, že veľmi presný bod liquidity, čo je presne 6575,75, vzhľadom na to, že tu nemám magnet, tak 6576, čiže oba asety, aj Nasdaq, aj SPX, na to, aby bol kompletný market maker model akumulácie, manipulácie, distribúcie, tak mi musia oba asety sweepnúť low. Pokiaľ sa to nestane a jeden aset od toho odíde a napríklad S-ko to vybere, ale Nasdaq nie a ten trh ide hore, tak je to time distortion. Je to ICTho time distortion, kde v podstate stále ostávame s tým biasom. Spomínal som to v minulom videu v skupine, kde sme hovorili o tom, že v prípade, že sa toto stane, tak berte to ako time distortion, o ktorom hovorí ICT. Každopádne, keď sú veľké high impact news eventy, ako je FOMC, tak tam úplne nie je dôvod, aby bol time distortion. Čiže tam počítame s tým, že aj SPX a aj Nasdaq sweepnú tie svoje body liquidity, ktoré sweepnúť majú. Ten time distortion sa častokrát deje, takto, on je zriedkavý, ale deje sa, ak sa deje, tak je to práve pred high impact news eventom. Čiže ak by bolo pred FOMC a ten market S-ko konkrétne by sweeplo low, príklad, a Nasdaq nie a ideme up, tak stále ostávame v tej nálade, že my chceme hľadať shorty, my chceme proste ten market shortovať. Nechceme byť vôbec zameraní na long. Čiže toto bol náš bod liquidity a z tej akumulácie, keďže, ako sme vraveli, je na 4-hodinovom časovom rámci na S-ku, na Nasdaqu nie je na 4 hodine plne viditeľná, ale 3 a viacej sviečky, ako hovorí ICT, už sú konsolidácia, je to range. Čiže z tohto dôvodu my ťaháme v podstate aj Nasdaq a ťaháme aj S-ko, pretože tie projekcie, ktoré nás z toho vychádzajú, čiže standard deviation, nevadí, ak nesedia na jednom asete. Čiže preto sledujeme intermarket, alebo proste celú triádu, tak nie intermarket, ale celú triádu, pretože S-ko ovplyvňuje Nasdaq, Nasdaq ovplyvňuje S-ko, idú spolu v tandeme a ak S-ko narazí na standard deviation, v tomto prípade je to minus jednotka, tak a ideme down, vidíme rejection, knoty, rešpektujeme to, nechceme vidieť žiadny close tail nad tým, jednoducho chceme vidieť rejection, tak od toho bodu my môžeme hľadať SMT. Manipulačné legy štandardne bývajú náročné na trading, nie sú tam nejaké high probability setupy,
častokrát tie manipulačné legy, priatelia, to hovorím teraz striktne pre tých z vás, ktorí ste v komunite, neobchodujte manipulačný leg. Hej, to by ste mali mať všetci v pravidlách. Nikdy neobchodujem manipulačné legy, pretože manipulačný leg môže byť veľmi rýchly a chcete obchodovať skôr distribučné legy. Nájdete tam všetko, high probability. Je tam sequential SMT, o ktorom hovorí DAI. Sú tam SMTčka, o ktorých hovorí ICT, aj DAI. Proste všetci omielajú SMTčka. Sú v distribučných legoch. OK, distribučný leg je gro, je to alfa, omega. A pokiaľ vy si vyselektujete tie vaše SMTčka čisto na distribúciu, okay, nebudete sa hrať s tým, že OK, ja teraz idem obchodovať manipulačný leg, lebo nie. Hej. Pravdepodobne nemáte skúsenosti a ani ja nemám až také skúsenosti, aby som vždy obchodoval manipulačný leg. Takže v tomto bode, ako máme reakciu v rámci SPX, ten market ide down, okay, tak od tohto bodu, ako ja mám reakciu a vidím na 4 hodine ten rejection, tak sledujem SMT, pretože SMT je potvrdenie toho, že ten market začal veľmi pravdepodobne distribúciou. Okay? Čiže prvý bod, reakcia v standard deviations, druhý bod SMT. Pokiaľ mám splnené SMT alebo sequential SMT od toho, ako vidíme reakciu, tak môžeme predikovať, OK, nachádzame sa v distribúcii. Hej? Ten market nám to potvrdil, SMT divergencia nám potvrdí to, že OK, pravdepodobne sa nachádzame v distribúcii. To SMTčko vôbec, ale vôbec nemusí byť prítomné na high, na absolútnej high. Vôbec nie. To SMTčko alebo sequential SMT môže byť prítomné neskôr. Preto sa dostávam zase k Forex kalendáru, ktorý je absolútne najdôležitejší a okolo týchto časov sú prítomné kreky v korelácii. Keď mám high impact news event, tak ja sa zameriavam na sequential SMT. Nie vždy sa samozrejme stane, že je prítomné sequential SMT. Niekedy to je SMT, ale jednoducho tie sequential SMT sú pre mňa high probability. Okay? Keď sú high impact news, tak je 90% šanca a vyššia, že práve sequential SMT to bude. Ale je tam stále malinká šanca, že bude prítomné len SMT. Okay? Len SMTčko. Ale tým, že je tam vysoká šanca na to, že bude sequential SMT, tak ja nechcem brať len SMT, pretože môže ma to vybiť, následne bude prítomnosť sequential SMT a následne ten market spraví ten pohyb, ktorý chcem. Čiže vzhľadom na to, že máme reakciu ešte raz, tak 14.30 útorok je prvý red folder. To mám vyznačené tu na. OK, táto čiara, ktorú tu mám, 8.30 New York Time, hej, 14.30 nášho času, máme high impact news. Keď si sem dáme teda S-ko, tak od tohto bodu my by sme mali v podstate ten market sledovať. Hej, že čo robí. Konkrétne to tu nebudeme naťahovať, prechádzať si timeframe a ukážeme si rovno, čo tu bolo prítomné. Jednak tu bolo sequential SMT medzi Dow Jones a medzi S-kom a Nasdaqom, medzi 90-minútovými kvartálmi, čiže keď si dáte indikátor, DAI, hej, tak to sa volá ten indikátor, zapnete si 90-ky, tak to tam uvidíte, čiže to môže byť pre vás vzdelanie, môžete tam ísť, môžete sledovať, čo tam bolo, aké kreky v korelácii a kde sa dalo nastúpiť, môžete si to popozerať. A ďalšia vec, ktorú sme mali, tak bolo prítomné SMT, hej, v rámci týchto dvoch asetov. Poďme ešte na 5, pretože tu som si úplne neistý, že či bolo SMTčko. Hej. Niekto môže zobrať SMT ako toto, že SMT divergencie ja to neberiem. Hej. Z minúty to za mňa bolo čistejšie. Čiže v tomto bode všímajte si túto high. Hej. S-ko vyšlo nad tieto telá, Nasdaq failuje uzatvárať nad týmito telami. Čiže tu je prítomnosť SMT divergencie medzi S-kom a medzi Nasdaqom a ako náhle ten market ide down, hej,
táto sviečka uzatvára, necháva mi gap, následne ideme dole. Z tohto, čo tu vidíte, tak sa stáva order block. Plus máme tu zmenu štruktúry. Čiže toto je zmena štruktúry po SMT. SMT validuje zmenu štruktúry. Z tohto sa nám stáva high probability order block. Market ide down, následne vyjdeme hore a tradujeme dole. Čiže to SMT, ak sa nemýlim, tak sme v podstate mali prítomné až tu po High Impact News evente. Nikdy neobchodujeme High Impact News, OK, neskáčeme do toho trhu a nejdeme, že OK, máme FOMC, tak proste ja teraz budem shortovať ten market, hej, pretože môže vás to vyknotovať, nemusí vám zobrať limitku, proste je to rizikové, čiže vždy obchodujeme po High Impact News evente, OK, to je podstatné, ako som vravel na začiatku tohto videa, zapíšte si to, kreky v korelácii, high probability po High Impact News evente. Čiže vy si musíte vybudovať tú trpezlivosť toho, že nebudem obchodovať predtým, čo je v podstate to najťažšie, hej, tá trpezlivosť. Ale veľmi, veľmi vám to pomôže v tom, aby ste brali setupy, ktoré sú high probability. Zmena štruktúry, ideme down, čiže od tohto daného bodu ja mám potvrdené, že veľmi pravdepodobne sa nachádzame v distribúcii, okay, v distribučnom legu. Čo je v podstate tuna. To je celkom vysoko. To je kvalita. Dobre. Čo sa týka FOMC, ja sem natiahnem ešte v rámci SK Fibonacciho projekcia. Okay. A chcem, aby ste si všimli toto. Čiže máme 8.00, to je kedy? Ty vole, to ani neviem. Toto boli FOMC, ak sa nemýlim. Hej, táto sviečka, toto boli FOMC. Čo spravili tuna? Ten trade nebol veľký. Hej, ten trade bol v podstate maličký, nebol tam už nejaký risk reward, ktorý je high probability. Teda nie high probability, ale nebol tam už dobrý risk reward. Už je polnoc, takže už mi to až tak nemyslí. Ale to, čo sme tu mali, tak tu bolo vytvorené sequential SMT. Okay? Sequential SMT bolo medzi Nasdaqom, S-kom a Dow Jones. Okay? Čiže v tomto bode hral úlohu aj pán Dow Jones, aj S-ko. Okay? Čiže všímajte, že S-ko sweepuje high New Yorku, zatiaľ čo Nasdaq nie. Okay? Tu a tu, tu a tu. Okay? Dow Jones má precision swing point. Čiže to je to, čo sme rozobrali v minulom videu. Sequential SMT, pokiaľ je knotové, čisto iba knoty, tak tu musí byť prítomný precision swing point. Okay? Pokiaľ tu není prítomný precision swing point, rovno ako sweepujeme tu high, knotové sequential SMT, okay? Čiže ešte raz, S-ko sweepuje high, Nasdaq failuje, ale máme precision swing point. Všímajte si, že v tomto bode, ako sa to stalo, máme na S-ku netriggernutú low nášho market maker modelu. Hej, tá low je svätá. To je absolútna alfa omega. Čiže tam ten graf príde. Takisto ako Nasdaq, takisto aj S-ko. Hej. Čiže ako náhle ten market ide up, táto sviečka zelená je short. Okay? To je short, priatelia, to nie je long. Pretože tu máme netriggernutú low a máme tu sequential SMT. Áno, není to veľký trade, proste niekedy ten market je nastavený tak, že bohužiaľ, pokiaľ nechytíte vyššie SMT, pokiaľ nechytíte iný trade, niekedy sa stane jednoducho, že áno, sú aj FOMC, proste tá volatilita taká není, pretože ten market spravil už pohyb, fajn, deje sa to, ale naopak je veľmi veľa časov a prípadov, kedy práve tie news sú ešte ďaleko od terminusu,
ten graf, tie news, vpustia do toho marketu slušnú volatilitu a to sequential S&T vám ten graf úplne odpáli. Viete, že ja nemám úplne rád daily sequential S&T, aj to z toho dôvodu, že samo o sebe daily sequential S&T je pre mňa krátko trvajúce sequential S&T. Čo v podstate zase vidíme tu na, ak je daily, tak tam sa veľmi pravdepodobne stane, že ten market proste pôjde down. Najskôr to bol ešte celkom slušný pohyb, by ste to shortovali, není to zlé. To proste není vôbec zlý pohyb. Jo? Čo sa týka risk rewardu, tak asi nebol úplne fajn, ale veľmi high probability trade za mňa. Ešte ak sem natiahnem standard deviations, tak všímajte, kde je vytvorené to sequential S&T, hej. Čiže S je v minus 0,5 a ten precision swing point je vytvorený presne v 0,5 standard deviation, hej. Čiže to len taký dodatok ešte k celému tomuto. Čiže toto v podstate, čo sa týka sequential S&T a tej teórie, ktorú učí DAI, tak toto bol dnešný trade v rámci indexového trhu. Všímajte si rejection, ako náhle sme došli ten terminus, ten graf to proste revertol. Hej, čiže vždy už keď nám ten graf dojde terminus našej úvodnej hlavnej akumulácie, pretože čo je point market maker modelu ICT-ho, ten point je ten, že my akumulujeme, následne manipulujeme, tá manipulácia môže mať rôzne podoby, môže tam byť jedna konsolidácia, dve, hej, môže to byť len jeden spike hore, následne standard deviations a ten market to proste zmaže. Hej. Ale point je ten, že ako náhle ten market už príde ten náš terminus, hej, tú našu likviditu hlavnú, už je absolútne rizikové byť v tom trhu a ideme zase. Proste celý cyklus sa opakuje. Čiže zajtra máme High Impact News Event 14.30, bude prítomný zase ďalší market maker model. Hej, teraz prechádzame z veľkého, je to akumulácia, manipulácia, distribúcia a tu je X. Hej. Čiže zajtrajší deň nám povie, že či to bude kontinuácia alebo to bude reverzál na tom markete. To v tomto bode my nevieme povedať. Hej. Ale vždy, keď to už dojde, ďalší short je proste rizikový. Hej. V tom danom momente vy už nechcete ten market shortovať alebo naopak longovať, pokiaľ by sme mali ten terminus hore. Takže, priatelia, toľko to k dnešnému rozboru trhu, čo sa stalo v rámci indexov a ako vravím, pokiaľ bude prítomný nejaký market maker model, tak môžete čeknúť môj Twitter a môže vám to pomôcť v nejakom vašom biase, pretože to je vec, ktorá zaujíma najviac traderov. Mám byť bullish, mám byť bearish, čo mám robiť na tom markete. A toto je, priatelia, krása toho market maker modelu, že ešte ani sú tu není žiadne známky reverzalu a vy už predikujete v podstate to, že ten market manipuluje. Že je to nejaký falošný pohyb, ktorý následne bude zmazaný. Z môjho pohľadu perfektné na investovanie, hej, či už nákup nejakých asetov, pokiaľ máme väčší market maker model, prípadne veľká pomoc v tradingu. Dobroš, majte sa a počujeme sa v ďalšom videu. Čaute.